Pôdory z tohto domu určite dobre poznáte. Teraz vám ukážem, ako môže vyzerať po jeho dokončení. Mimochodom, tento dom má obzvlášť zaujímavú cenu. Ste pripravení? Pozývam vás na obhliadku. Orientácia domu na 3 svetové strany, sever, juh a západ, zabezpečuje dokonalé rozloženie denného svetla počas celého dňa. Prevažujúcou časťou domu je 5 izieb, ktoré poskytujú dostatok miesta pre celú rodinu. K dispozícii sú 2 kúpeľne a 2 toalety, obrovská denná časť spojená s kuchyňou a výstupom na terasu. Poschodie je tvorené 3 neprechodnými izbami a kúpeľňou z WC. Nechýba ani šatník v spálni. A čo na to hovoríte? Páči sa vám tento domček? A to sme ešte neskončili. Sme v slepej uličke s výbornými susedmi, čo značí len jedno, že ste na najlepšom mieste.